Pokračovateľmi silnej hudobnej tradície z okolia Bardejova, ktorú prevzali od staršej generácie muzikantov a začali ju rozvíjať v rámci vlastných interpretačných schopností. Vo svojej 21-ročnej činnosti ľudová hudba Tarkan získala množstvo ocenení na domácich súťažiach, festivaloch, ako aj v zahraničí. Muzikantské zázemie v súbore umožnilo vydať CD pod názvom Najkrajšie roste pesničky od ľudovej hudby Tarka. V súťažnom bloku zahrajú melódie podľa Jozefa Giňu, pôvodom z obce Kojatice. Ľudová hudba Tarka z Bardejova.